V prvom list Korintianom kapitola 13 je napísané, že láska sa nechváli. Na druhej strane v knihe proroka Jeremiáša je napísané, že sa máme chváliť. Môžeme si myslieť, že si to trochu protirečí, ale slová napísané v prvom list Korintianom kapitola 13 naznačujú, že by sme sa nemali chváliť sami sebou, a slová napísané v knihe proroka Jeremiáša nás osvecujú, aby sme sa chválili Bohom a touto pravdou. Boh nám dal všetko, dokonca aj naše telo a dušu. Je to Boh, ktorý ich stvoril. Navyše, Boh dal špeciálne talenty každému človeku. Nakoniec si môžeme uvedomiť, že nič nepochádzalo od nás. V tomto ohľade nás Boh prebúdza, že sa nesmieme chváliť vlastnou silou. Ak sa niekto chváli sám sebou, dá sa pochopiť, že je bez lásky. Inými slovami, vzdialuje sa od Božej pravdy. Pozrime sa na knihu proroka Jeremiáša kapitola 9, verš 22. Toto hovorí pán, múdry nech sa nechváli múdrosťou, sila ak nech sa nehonosí silou, boháč nech sa nechváli svojim bohatstvom, ale kto sa chváli? Nech sa chváli tým, že je rozumný a pozná mňa, že ja som pán, ktorý sa zľutúva, prisluhuje právo a pravdu na zemi, lebo v týchto mám záľubu, hovorí pán. Pri čítaní tohto verša si niektorí ľudia môžu myslieť, že Boh je veľmi seba spravodlivý a diktátorský. Je to však preto, lebo Boh vie, že ak sa budeme chváliť sami sebou, nakoniec ho opustíme. Zamyslite sa nad históriou babylonskej veže v knihe Genesis. Povedali, postavme si mesto s vežou siahajúcou až do neba. Ako bola veža vyššia a vyššia a jej vrchol sa týčil do neba. Ľudia začali zabúdať na milosť Boha, ktorý im dal moc. V ich očiach videli obrovskú babylonskú väžu, ktorá bola vyrobená z ľudskej sily. Preto, keď ľudia zabudnú na Boha, nakoniec sa zjavia a chvália sa sami sebou. Nikdy však nesmieme zabudnúť na Božiu lásku k nám. Boh nás tak miloval, že dal svojho jednorodeného syna. Dokonca za nás zomrel na kríži. Boh nám nikdy nedal tieto slova na svoju vlastnú slávu. Dôvod, prečo nám Boh povedal, aby sme to robili, je pre náš vlastný prospech. Ľudia sa radi chvália sami sebou a odhaľujú svoju vlastnú silu. Výsledkom je, že sa vzdialujú od cesty k spáse a nebeskému kráľovstvu. Preto Boh povedal, múdry nech sa nechváli múdrosťou, silák nech sa nehonosí silou, boháč nech sa nechváli svojim bohatstvom, ale kto sa chváli? Nech sa chváli tým, že je rozumný a pozná mňa. Musíme sa chváliť, že poznáme Boha a že nás miluje. Musíme sa tiež chváliť Božím slovom pravdy. Boh povedal, že v týchto má záľubu. Dúfam, že sa všetci budeme môcť chváliť Bohom a týmto evanieliom a pravdou iným. Ďakujem veľmi pekne.